sestry, keď som čítal dnešné evanjelium o tom, že nebeské kráľovstvo sa podobá pokladu, ktorý získa ten, ktorý predá všetko, čo má a pole, na ktorom ten poklad je, kúpi, tak úprimne doľahol na mňa smútok, pocit zmaru, beznádeje, pretože Ježiš to opakuje často. Hovorí, že ak chceme získať tento poklad, Pavol hovorí, že to znamená byť ako Boh. Hovorí, že Kristus prišiel preto, aby bol prvorodený medzi mnohými bratmi, medzi mnohými, ktorí sú rovnakí ako on. Predstavte si, že jediný Boh hovorí, že chce byť jeden medzi mnohými a pozýva každého človeka, aby bol takto zbožtený. A Ježiš hovorí, že je to tak hlboká premena, že to znamená znova sa narodiť, stať sa úplne novým stvorením. Preto hovorí, že podmienkou toho, aby sa to na nás uskutočnilo, je presne táto ochota ísť do toho úplne, na 100%, bezvýhradne, bezpodmienečne, celý. Preto hovorí, takýto človek ide a predá všetko, čo má, aby získal ten poklad, ktorým je zbožtenie, ktorým je byť ako Boh a večne žiť Boží život. Na inom mieste hovorí, ak sa nezrieknete všetkého, čo máte, nemôžete byť mojimi učeníkmi. A zase opakuje, ak nie ste ochotní stratiť svoj doterajší život, doslova svoju dušu, to, čím ste, obetovať to všetko preto, aby ste sa stali niečím novým, tak stratíte tento nový život a nikdy ho nezískate. A teraz počúvajte. Ako by ste presvedčili človeka, aby takto obetoval úplne všetko a celý svoj život vložil a investoval do tejto jednej veľkej premeny, ak nikdy nezažil, neuvidel, nezakúsil krásu nebeského kráľovstva. A ako by mohol zažiť a zakúsiť krásu nebeského kráľovstva, ak to nikdy neurobil? Je to ako začarovaný kruh. Je to ako keď váš syn alebo vnuk sedí na gauči, čumí do mobilu, hrá sa tam všelijaké hry a vy sa ho snažíte presvedčiť, že študovať fyziku alebo biológiu alebo chémiu je o mnoho lepšie a vzrušujúcejšie ako hrať hry na telefóne. Podarí sa vám to? Tiež je to ako taký začarovaný kruh, že? Ako by mohol uveriť vašim slovám, že veda je o mnoho vzrušujúcejšia než hranie sa na mobile, ak to nikdy nezakúsil. Ale ako by to mohol zakúsiť, ak neodloží ten mobil a nezačne sa tomu fakt vážne venovať? Čo teda? Aké je východisko? Keď ste boli mladší, pozerali ste Akty X? Pozerali? Možno hej. Kto ste pozerali, tak viete, že sa tam vyskytovala legendárna dvojica. Agent Mulder, ktorý skúmal paranormálne javy a snažil sa dokázať existenciu mimozemšťanov, dokonca to, že mimozemšťania už sú tu na Zemi. A jeho partnerkou bola Diana Scullyová, žena, ktorá rozmýšľala prísne vedecky, vedkyňa, odborníčka, chodiaca encyklopédia, ktorá všetko skúmala svojim rozumom, ku všetkému pristupovala s maximálnou skepsou. Tento seriál spôsobil to, čomu sa v sociológii hovorí Scullyovej efekt. Zrazu obrovsky stúpol počet žien, ktoré sa hlásili na prírodovedné obory, ktoré išli študovať na prírodovedecké fakulty. 63% žien, ktoré sa prihlásili v tomto období na tieto prírodovedné obory, súhlasilo a uviedlo,
že ich inšpiráciou a vzorom bola práve postava Diany Skariovej. Vzdelanej, inteligentnej ženy, ktorá bola naozaj racionálna, mysliaca, s obrovskými vedomosťami. Inšpirovala ich. Neskôr ste možno pozerali film seriál Hviezdna brána, že? Ak ste ho sledovali, tak si pamätáte postavu Samanthy Carterovej, majorky. Bolo to niečo ako Skaliová, ale v trochu inom vydaní. A samozrejme Civila Daniela Jacksona, ktorý bol antropológ, archeológ, takisto vedec. Ten istý efekt. V tomto období prudko vzrástol počet ľudí, ktorí sa hlásili na prírodovedné obory, ale aj na obory antropológie, archeológie a podobne. A určite ste všetci videli Indiana Jonesa a dobyvateľ stratenej archy. Opäť Indyho efekt. V okamihu, keď tento film odštartoval a potom ešte relatívne úspešné 2 pokračovania a potom 2 prepadáky ešte prišli, tak opäť lavinovite vzrástol počet mladých ľudí, ktorí sa hlásili na archeológiu alebo antropológiu. Prečo? Pretože to uvideli, ale uvideli to na niekom inom. A pretože to uvideli a zapáčilo sa im to, tak uverili. Uverili, že študovať tieto veci môže byť úžasná vec a rozhodli sa, že sa chcú vo svojom živote vydať touto cestou. Toto je odpoveď, ktorá sa naskytá aj nám. Ježiš hovorí, že keď dostaneme Ducha Svätého, tak budeme ostatným ľuďom vydávať svedectvo. Nie presviečať ich, nie poučovať, ale vydávať svedectvo. Už sme spomínali cášskeho biskupa Hemerleho, ktorý keď mal stretnutie s predstaviteľmi kláštorov a reholných komunít, tak im hovorí: pýtate sa, čo mám ja, biskup Hemerle, urobiť preto, aby moja diecéza bola živá. A ja vám odpovedám ja, biskup Hemerle, ak toto chcem, tak sa musím na skutku tu na mieste stať svätým. Lebo inak nemôžem vydávať svedectvo o svetosti. A potom sa obracia na nich a hovorí: ak chcete, aby vaše kláštorné komunity boli živé a veriace, tak vy, predstavení, sa musíte na skutku stať svätými. A my si pripomeňme, že slovo svätý neznamená bezchybný a dokonalý. Svätý v tom najpôvodnejšom význame slova znamená vyňatý z tohto sveta a patriaci už len a úplne Bohu. To je presne to, čo hovorí Ježiš. Predá všetko, čo má, aby sa zmocnil toho jedného veľkého pokladu. Obetuje celý svoj doterajší život, aby patril úplne Bohu a žil novým životom. Zriekne sa všetkého, čo má, aby mohol bez akýchkoľvek obmedzení nasledovať Krista. Toto je prapôvodný, najpôvodnejší význam slova svätý. A takto Božie slovo, nový zákon, oslovuje nás veriacich. Svätí. Tí, ktorí sa rozhodli úplne patriť Kristovi. To nás stavia pred otázku. Či sme takto svätí? Či v prvom rade my sme takto veriaci? Či my naozaj úplne celí patríme Kristovi? Či ako hovorí apoštol Pavol, či spíte, či bdiete, či jete, či čokoľvek robíte, všetko robte na Božiu slávu. Lebo nepatríte sebe, ale Kristovi. Draho ste boli vykúpení. Boli ste vykúpení, bolo za vás zaplatené. A teda, ak ste prijali toto vykúpenie, tak ste doslova Kristov majetok, Kristovo vlastníctvo. Dlžíte mu život. A preto celý váš život patrí už len jemu. Toto je otázka. Musím si ju dať ja. Keby tu bol biskup Hemerle a ja by som sa ho spýtal: Otče, čo mám urobiť preto, aby Turčiansky Peter bol živá a fungujúca farnosť, tak biskup Hemerle by mi povedal: Bradinky, musíš sa na skutku stať svätým. Musíš ty sám veriť. Musíš ty sám tento krok urobiť. A kým ho neurobíš, tak to bude o ničom. Keby ste sa vyspýtali, čo mám urobiť, aby môj manžel, moja manželka, moje deti, moje vnúčatá boli veriace, verili v Pána Boha,
dali sa v úvodzovkách na náboženstvo, tak by vám povedal, musíte byť svätí. Na vás musí vidieť, aké to je byť Božími synmi a Božími dcérami. Tak ako na filmových hrdinoch Scullyovej, Carterovej, Jacksonovi, Jonesovi mladí ľudia videli čosi, čo ich fascinovalo, tak my, ak niečo chceme, tak v prvom rade na nás musí byť vidieť, že žiť v Duchu Svetom, žiť kresťanstvo je čosi úžasné, čosi inšpirujúce, čosi úchvatné. A tak teda, kiež by sme takí boli. Alebo ešte lepšie, povedzme si, OK, budeme takí. Budeme. Proste uveríme Kristovi a dáme sa na túto cestu. Lebo za celé dejiny kresťanstva máme obrovské množstvo inšpiratívnych ľudí, svätých a svätcov a svetíc, ktorí touto cestou pred nami išli a na ktorých môžeme vidieť, že to fakt funguje. Vtedy, ak naozaj sme ochotní zanechať všetko, aby sme sa zmocnili tohoto jedného, nového, nádherného Božieho synovstva, ku ktorému nás Kristus prišiel povolať. Amen.